Vence Remos, hoši, dobre ste to dali. Gratulujem víťazom teraz smeru SSD. Gratulujem aj druhým víťazom hlasu a progresiu som nerátam. Lebo to bola strana, ktorá bola tak nafúknutá, že až. Som strašne rád, že sa dostal Danko so Slovenskou národnou stranou, kde samozrejme pomohli aj Tarabovci, Kufovci, takisto aj Romana Tabak. Im zvýhnu trošku preferencie a čísla nakoniec. Dúfam, že teraz spoločne vytvoria takúto vládu. Mrzí ma trošku Republika, že zo 4,96 či 4,95 sa nedostali. Ale bohužiaľ, keď niekedy prevýši ego tú podstatu toho, čo chcete dosiahnuť, tak to niekedy dopadne. Takže možno niekedy také ponaučenie pre Republiku, že aby na budúce nerobili ramená a niekedy tá pokora im tam trošku chýba. No. Chcem povedať, že som strašne rád, že Bratislavská kaviareň neurčuje a nebude určovať smer a cestu, ktorou sa bude Slovensko vydávať v následujúcich 4 rokoch, pretože to by to bolo to najhoršie, čo by nás mohlo postihnúť. Ja teraz som Bratislava, ale nie som síce kaviareň, ale som Petržalka. A teda poviem vám, že my sme strašne si vydýchli, keď sme videli tie čísla po nejakých 40%, keď bolo 40% hlasov odovzdaných. A naozaj klobúk dolu pred kampaňou, ktorú mal Smer a Hlas takisto. Boli trošku odlišné tie kampaňe, aj keď sú z jedného cesta, by som tomu povedal. Ale tie kampaňe boli odlišné, každopádne každý si splnil svoju úlohu, ktorú akú mal. A hovorím ešte raz, som strašne rád, že ten Danko sa dostal a že urobia spolu trojkoalíciu, ktorá bude viesť do Slovensko. Stabilita, poriadok a konečne sa tu vysporiadame s tými migrantami. Konečne sa vysporiadame so zbrojením na Ukrajinu a konečne sa vysporiadame s cenami potravín. Takže dúfam, že toto aj sa naplní, tieto sľuby, ktoré rozprávali títo predstavitelia týchto strán. A verím tomu. Takže ukázalo sa, že jednoducho tie prieskumy, ktoré exit poll tesne po ukončení toho času, keď boli voľby, keď dávali, že progresívci vyhrali prvé miesto a Smer bol druhý, tak to bolo akože, chlapci, spamätajte sa, lebo tieto prieskumy sú úplne na sračku. Úplne na hovno. Úplne. Zbytočná vec. Vyhodené prachy. Neviem, kto to platí, vyhodené peniaze. Vyhodené. Nevadí, ale tak v podstate chcel som to povedať, že gratulujem víťazom. Tým, ktorí makali na kampaniach, ktoré sú vidno, či už sú to poslanci, alebo pripravení na nejaké výkonné pozície, pretože tých ľudí mali tieto ľavicové strany naozaj veľa. Ja mám naozaj strašne veľa známych kamarátov, susedov dokonca, ktorí sa zúčastňovali predvolebných kampaní nezištne, zadarmo, iba zo svojho vlastného presvedčenia, že robia dobrú vec, či už pre seba, pre rodinu, alebo pre Slovensko. Takže veľká vďaka im, nezabudnite na to, keď budete možno dávať nejakú ďakovnú reč, aby ste sa poďakovali aj tým ľuďom, ktorí robili tieto veci zadarmo pre vás, pre presvedčenie a preto, aby chceli, aby sa podarilo to, čo sa podarilo vlastne dnes. Pozdravujem vás z Ameriky z Floridy, máme polnoc, vy máte asi 6 hodín ráno. Som strašne rád znova, že sme to dali. Či Smer, Hlas, SNS, to je jedno, alebo SNS, Hlas, Smer, poviem to opačne. Vy ste si nemysleli, že som niekomu fandil viac alebo menej. Som strašne rád, že tento trojlistok to dal a že vytvorí vládu, ktorá tu bude regulovať a určovať ďalší Smer. To je všetko odo mňa, pozdravujem vás. Som rád ešte, počkaj. Košice, Východ, Východňares. Som strašne rád, že Východňares dnes podržali brutálne. Dnes klobúk dolu pred Východňares, našimi bratmi z Východu, že podržali celé tieto voľby, bolo na nich. Teda neviem, ako hľadala Petržalka moja, ale Východňari brutálne hlasovali dneska, to som videl, zo štatistického úradu, sa mi pletí jazyk. Že to dali pekne a že nedovolili týmto nafetovaným, fašistickým, progresívnym progresívcom, aby sa zmocnili vlády nad touto krajinou. Takže klobúk.